Vitajte v SitNow, appke, ktorá spája milovníkov jedla s tými, ktorí ho s láskou pripravujú. Registrácia a prihlásenie. Ako majiteľ podniku sa musíte do aplikácie zaregistrovať. Urobiť tak môžete priamo na www.sitnow.sk cez časť určenú pre prevádzky. V časti Vytvorte si účet SitNow vyplníte e-mail a heslo, odsúhlasíte obchodné podmienky a zadáte súhlas so spracovaním osobných údajov. Po stlačení Vytvoriť účet do vašej e-mailovej schránky automaticky odošleme e-mail s odkazom na overenie vašej e-mailovej adresy. Má obmedzenú platnosť a tak v prípade, že na neho nestihnete kliknúť v čase platnosti, môžete si ho vygenerovať znova cez tlačidlo Poslať e-mail znova. V prípade ojedinelého technického problému kontaktujte podporu SitNow. Registráciu prevádzky realizujete len pri svojom prvom prihlásení. Opätovné prihlásenie realizujete pomocou zadania e-mailovej adresy a hesla, ktoré ste do systému zadali pri svojej registrácii. Po ich vyplnení kliknete na tlačidlo Prihlásiť sa. Okrem klasickej cesty registrácie môžete dostať do e-mailu pozvánku s odkazom od vašich obchodných partnerov. Po jeho odkliknutí budete presmerovaní do časti, kde si po vyplnení e-mailovej adresy a hesla a po odsúhlasení obchodných podmienok a súhlasu so spracovaním osobných údajov vytvoríte nový užívateľský účet. Akciu ukončíte cez tlačidlo Vytvoriť účet. Po prvom prihlásení sa do systému vám na užívateľskom rozhraní svieti upozornenie, že váš účet ešte nebol overený SitNow adminom. Je potrebné vyplniť svoj prevádzkový profil, pretože od toho závisí aj zobrazenie rozhrania domovskej stránky.